a ja, ja vás vítam nového videa a dneska si zahráme pokračovanie z tejto časti Použiť, čo robíš? A dneska si zahráme pokračovanie z tejto časti A, a, a... sme v noci Áno, akže... lebo hmm. proste je to pokračovanie tak hmm. za, začali sme v noci hmm. a, a, dneska teda sme povedali v minulej časti sme povedali Počkaj na ty Jak sme povedali týdne v minulej časti tak dneska pôjdeme do kina hej, sme hmm. zaplánovali a máme aj dneska dneska tak si to všetko postiať a, a uvidíme. Chceme ísť aj už, počkaj, dneska je do druhého alebo tretí? Čo? Deň. Neviem. <laughs> tak, o, dneska je prvý deň toto a zajtra, zajtra bude, zajtra Eš, takže sme tu ešte dva dny, takže na, Aha, ano. A, na, a na zaj, tým, Ale zajtra môžeme zbehnúť aj na ten tábor. Áno, ano, za, ano, ano, zajtra. ano takže, zajtra, takže... sme tu dokopy štý noci a s tým stábor, mm -hmm. táborom. Mm -hmm ešte, takže teda 3 tri, teda tri, lebo teda je za kľú prejde ten jeden. Bol si na nákupe? Nie, ale mám, mám na, áno, bol som na, nákupe, na tam som to vyložil do chváničky a tam máš aj, aj, nejaké jedlo. Mhm, a na preto. tý om teda ja, od dneska teda mi došiel nejaký balíček, mi niečo, do, no, niečo nové do došlo, tak, tak sem, idem sa pozrieť na ten balíček, Hej, dobre, zatiaľ budeš doma, je to tu. Vidíš, idem si po, vidíš, po som tam. Bolo tam aj niečo v klanička, ale málo sme to tam toho trošku tak málo, tak som samozrejme musel ísť nakúpiť. Ja to neviem zatvoriť. Pomoc! Čo? Čo kvíti na to? Čo kvíti na to na tým? Jaj. No, vidíš, aké to je jednoduché. Ja som mala veľká. Dobre. Dobre, uh, dobre. Um, O, dobre, Nes, dneska by som si dal aj očistiť auto, lebo ho mám také špinavé, tak o, mene, si dneska no, pôjdem. O, keď chceš, tak môžeš. Hm, počkám tu. Dobre. dobre. Ale dobre. už začína aj svítať. Hej, takže, uh -huh. hej. Dobre, ja idem teraz si vyzvinu ten balíček, lebo... Ja tu počkám. Uvidím, čo to bude, fakt neviem, čo to bude. Je zima. fakt neviem, čo to bude. Nenormálne, že zima. Aha. Aha, dobre. M mám tak ja si ten baleček vybavím. Dobre dámy a páni, bol som si teda vybaviť a ten baleček a dostal som nový telefón, dostal som momentálne iPhone 11 som dostal, takže čože fakt husté a teraz idem, takže teraz si vyčísť si, auto, tak som nečakal, neviem do mi to mohol poslať, ale fakt neviem, ale ale mám taký pocit, že môj kamarát, hej, lebo to, mi nemohol pomohol. Dobre, takže ja idem teda vybaviť Um, teda že vybaviť účastiť auto. Dobre, už. Už teda idem si vybaviť, dobre. A tu si ho samozrejme musím si ho aj natankovať určite, lebo furt na jazdím, tak dúfam, že sa mi... Hej, dúfam, že sa mi nevybije. Oh. Hello, a na ty? Ahoj, oh, Nikým. Um, Vám ti preto, lebo to už dlho trvajú. Ja, áno, ja viem, však ja viem, lebo ten balíček tam niečo sa treba zaregistrovať a bla bla bla. Tak chápeš. Teraz ja tankujem auto, že musím ho vyčistiť, takže ja prepač. Ja idem práve vysávať, takže tak. a, a dobre. začnem hore. Dobre, dobre, tak no, tak ahoj, tak ahoj. zatiaľ. Je, no. Koberec. Dobre, už sa nás samozrejme tankuje, nás. dobre, musím, musím natankovať úplne. Na je a na to ukojím aj doplná. má to zase ehm um, to trošku peňazí. hej, ale toto bude stačiť. dobré, Je to mňa ja zapatiť a ja kupím si ešte neku týčinku, neviem. Neviem, no, dobre. Oh, dobre. Oh, U uh, modré Doritosky, modré Doritosky normálne predávajú. tie modre do, modré Doritosky som ešte nemal. No my modré Doritosky tak kúpim asi tie jedné, lebo to je nejaká novinka, väčšinou to majú červené. A dobre, um, zaplatím to, počkať pane. Páči, tu máte nejaké prachy, počkať. Páči, vám Dobre, tak ja idem, dovidenia. No, um, neviem, si komu som to dala, dal som to tam, hej. Lebo väčšinou tam nikde nie je, tak kápite. Idem si vyčistiť auto, aktivujem si čistenie auta. A ja si dlho zatiaľ teda vyčistím. Ukaž. Už som čistý, super už sa mi to čistí, takže chvíľu to potrvá. Dobre dámy a páni, práve mi to dočistilo, takže ja si ju teraz zoberiem a uh, teda idem za Natálkou, hej. Ale ja ja zavolám rovno. Uh, ahoj Natý. Bože, mňa no, tu je. Natý. A skôr tam prídem. Natý. Oh. Natý. Ahoj Niki. Ahoj, ja, ahoj, dobre. Poľa si tam hovoril, ale neviem, vieš. No, dobre, Na tý, um, a ja už i práve ja idem domov, tak O, oh, som si bol sa počistiť a to a neuveríš, počkaj, mm. oh, ne, opačne ale um, A neuveríš, čo sa mi stalo, normálne som normálne na pumpe predávali nejaký nový, ne, nejaké nové Doritosky, normálne nejaký nový diel Doritosky. Mm uh -hmm. -huh. Normálne, lebo väčšinou tam bývajú červené a teraz normálne tam sú modré, ale ja to furt teraz pomohám. No, no tak no, ja, no, ja, ti to... Don... Ahoj, ja, ja ti potom donesiem. Aha, dobe, tak čau. Dobre, dámy a páni, ideme za natálkou, hej, už na je tam čaká, čaká. A teraz kadel. Mm, Dobre, dáme oko, takže viem kade. Musím si pamätať cestu, lebo čak sa tam potom nedostanem a bude to také blbé, hej. Mo, mo, mohol by som si aj kúpiť nejaké nové oblečenie. Dobre. O, idem teraz za Natalkou. A už tu aj som aj. Samozrejme. Nice. Dobre, ak sa vám táto séria páči, nezabudnite dať like a odber na toto video. A napíšte vám do, do komentárov, že či máme aj pokračovať. A ahoj na ty. Uh, tak um, na nakúpil som, ja ti, ja, um, prosím, dáš ich do, do kuchyne, páči, ja ich ja ti ich gývnem. Ja ti ich ja gývnem, takže páči, počkajte, He. hep, hop, a, náš super do doritovský, no, že zaujímavé, zaujímavé, hana. úplne, že zaujímavé. No to bol nejaký nový diel, ako keby, ale ja to mám povedať. Tak na budúce natočíme ďalší diel. Hej, keď dáte like a odber. Áno. Hej, pokiaľ sa vám to tá, bude týto, táto séria páčiť. Ne, dobre. O, dobre, tie, tie modré Doritosky boli dosť zaujímavé. Potom ich môžeme si aj oku, ochutnať. Mm. Na tie a možné... A na tí, dáme si ich na večeru? No, môžeme. Dobre. A na, na, samozrejme, normálne sa naklapáme a potom mm. si k telke dáme tie mm. Doritosky. A, a kde je tu telka? No, tu nie je telka, ja som si chcel, ne. Tak napríklad si dáme Pyrnačo na toto, no, na terasu. Na terasu, napríklad, na terasu. Na terasu. Čak tu má takú terasu hornú, na tú hornú. Si môžeme urobiť taký zážitok, napríklad západ slnka. Napríklad západ slnka. tu tuto, no, chápeš. No hej, to je tu um, štúr. Keď chceš, tak môžeš. Joh, joh. Dáme mu, aké dáme meno. Napíšte dole do komentáru, že aké mu máme dať meno, hej. Napíšte dole do komentárov. že a mne sa osobne páči, mne sa osobne páči, ale neviem vám hovoriť, je, je, to na vás, takže, takže, o, mne sa rovno rozhodne páči, že o, meno, že Juraj, a na tebe sa aké páči meno? Líza. Líza, dobre, tak, na, tak uh, like bude znamenať, že hlasujete Lízu a odber bude znamenať, že hlasujete um, Juru Jurko? dám juro, hej, takže daj, odbera, laj, odberajte a lajkujete, hej. Dobre, oh, ja idem teda na našu chatu, tam som vôbec ešte nebol na tým, ja som aj na našu chatu zabudol, lebo tá voda je taká dobrá. Ja? Na našu chatu to si, si aj objednala, ja, však si mi hovorila, že si objednala aj chatu, tak tuto, tuto, kto je tý, ja, aha, až si zabudla, však sme tam neboli potom, tak dlho. No, tak ale však. potom ešte... Zajtra ideme vieškam na ten tábor. Áno, hej, ten... hej, hej, zajtra. No teda až, až keď nám skončí výlet, on, no. Lebo, no zajtra, no. áno, zajtra ideme. Dnes si? Ah, ten, hej, táto chata sa nedá otvoriť. Hm. Ty čo? Ona no, sa nedá otvoriť. Hej, ona tým má v nej kľúče, alebo čo? Á, uh, počkaj. Hej, ja, to, ja, mám od nej kľúče, lebo ja som to objednávala. Áno, áno, ale nedá sa A mne to kúče? poslali. Si to nedá Ale kde si? Ja je tam si. Počkaj, skúsim si nimi to s zárnymi dverami. A kde? No choď do Počkaj, som ani nezámkol našu izbu, ty kokosy. Ježiši. <laughs> Zajdíta! Kto to, to zamkne, alebo ako čo? Zamkni ja sa že... dámy a páni, a ja čím, mám tu nejako zabugované. Hej, takže to chvíľu potrvá. No dobre, dámy a páni, toto je menší taký problém, lebo sa nám to, uh, sa mi to zabugovalo. No. Takže bohužiaľ, obávam sa, že sa budem buď mlivnúť, um, alebo, že sa bohužiaľ budem musieť mlivnúť, alebo musím, budem musieť ukončiť video. Takže zábavne končím, že so musím si pozrieť na ďalšie videa a my sa vidíme pri ďalšom videu. Čaute. Čaute.